Čaute na môjho prvého videa na kanáli Kristian Emeškem, lebo môj hlavný kanál sa mi zmazal a mám tu hostia, ktorý sa volá Oliver, čaute. Dneska si tu zahráme Battle Royale, normálny, klasický, alebo jak sa nám zvysí čas. Prv Battle Royale jednu hru a potom uvidíme, či ešte nám vyzbíne čas na OG Season 2, Chapter 1, dobre. Takže môžeme ísť na to, my sa presujeme rovno do hry. Takže, kde budeme padať, Oliver? Do burdu chceš? Dobre. Do burdu. Počkaj, zmenili mapu trochu? Nie, ani. Aj nie. Jo, my sme mohli padať na bossa rovno. Aby sme... Nie, tu jednu lokáciu zmenili. Jakú? Tu. Označ ho. Jakú? Žiadnu nezmenili. Hej, zmenili. Dobre. Ty si padaj na vieš čo? Ja pojem do kamionu a ty na to druhá, aby sme ale nedostali žltý dolár, hej. No proste toto žlté padaj, hej. Hej. Ja sa pojem do kamionu, či tam dačo není. Mám to tu, yes. Aj ty by si... Oni tu pridali NPCčko. Hej, Do toho vnútra pridali NPCčko. hej, viem, ja sa na ňo hneď idem pozrieť. Je moje obľúbené SMGčko, aha. Epické. Kamo, oni tu pridali, že si môžeš kúpiť epickú huntingu a legendárnu huntingu. Tak kúp mi... Takže kúp... Kde? Tipsy. Nie? Pridajú to po tebe. Asi neviem. Fakt. Tak ako dáme... Come on. Kamo, shockwavy musí Aj mať. tapetu zmenili. Shockwavy mám už. Kamo, shockwavy ja furt potrebujem. Shockwavy ja furt potrebujem. Kam nikdy nevieš, kedy sa ti budú hodiť shockwavy, ne? Poď ku kamionu, proste poď tu, aby sme mali full. Oliver, no rýchle, poď. Máme. A poďme sa. Chápeš, že ja mám jednu zbraň, ale epickú, takže mám taký zaujímavý ľud. A ja nemám ani epickú zbraň. Nebola tam? Poď sa pozrieť, čo mi padlo! Hej. Čo ti dáva zlata? A pridali toto. Z reloadov. Poď sa pozrieť. Fakt, čo ti dáva? Tá ber, aby sme potom mali na heal, vieš. Kroky, poď. Typek tu je. Kámo, nemám. To si ja vybavím. Ja si ho vybavím. Jeden dead. Ahoj. Nemáš shieldy. Nemá? Ani asi ja neviem, či mal on shieldy. Dead. Dobre mi. A je tu pekný frustač. Hej? Ale ja nemám žiadnu Ešte zbraň. jeden. Zabiješ to typka? Ale ten fajn dostal. Kamo, asi musím kúpiť aspoň huntingu, aby som potom mal z čo. Ale come on, ten bod je dobrý, lebo napríklad keď potrebuješ napríklad dačo na diaľku, kde je chrústač. Ja idem na chrústača si dačo vychrústať. Tak logicky budeš mať už, kamo, keď tu sa furt bude spawnovať chrústač, tak ty máš najlepší ľud, chápeš? Lebo keď proste burt je najlepšia lokácia podľa mňa na toto. Čo máš? Ja mu dám pickaxe a ani nič mi neubere od mňa na pickaxe. Kamo, aj pri mne sú tips. Kde je? Tu je. Dead. Aj u mňa bol typek aj dead. Počkajte. Takže sme späť. Vychrustal mi toto tu zlaté. Ja milujem, čo mám viac zásobníkov. Aj ty si vychrustal. Kamo, ja mám najlepší ľud na svete. Akože najlepší. Ja mám 2 zlaté. Čo padlo tebe? Opa. Vymením za toto. Počkaj, vymením za toto. Za túto masku. Aha, ďalšie mám toto také. Čo máš? Fire masku nechcem. Ne, však fire maska je pre teba dobré, ne? Ja to tam tretie. Čo? Však zober aspoň 2, aby sme potom, vieš, mali na heal. Nie, ja 2 nemôžem mať. Iba jeden? Nie, 2. No,
Dve môže mať, viacej nie. To dve aspoň dačo by sme mali. Ale je to nepraktické, lebo všetkého môžeš mať skoro 3, ale toho môžeš mať 2. To je pravda. A keď chcete... Čo? Oni pridali túto zbraň. Oliver! Dobre, to je čo, mamutka? To nie je mamutka, to je podobné jak mamutka. Come on, poď tu, budeme mať toto dobre, ty vieš čo, tú skrýšu tajnú. Mám tu aj písičko. Vezmi si to. Ale ja nemám namiesto čoho. Kúkaj. No. Poďme. Poď proste. To vystrelíš a urobí bombu. Oliver, musíme ísť na tajnú skrýšu. Len jak môže... Kde je tá tajná skrýša? Poď. Tam mám shockwavy. Oliver, poď tu ku mne. Tam mať? Tam, že poď tu. Ja. Ja je dobré, už to je tu. Máme tajnú skrýšu. Tá zbraň je dobrá. Jak? Ona urobí bombu, keď vyletí. To máš aspoň nejakú zbraň dobrú. Typek. Kempia na nás. A na mne sú slapé. Kamo, to je dobrá zbraň, tá mamutka, fejková mamutka. Kamo, oni vedia hrať. Tam sú hore. 95. Dobrý. Zničené. Spamuj proste iba, tam hore sú. Spamuj iba. Iba spamuj. A čože nemáš matro, hraj. Podkopal. Máš ich? Kamo, 76 má, nemá, hiluje sa, nemá tote. Nemá tote shieldy. Poď. Nok. Pomoc! Zastávali ma. To je jeho teammate? Abo nevieš? Musíš ho dať. Jeho teammate, musíš ho dať. A ešte typek záda more. Kam on zo zadu mi idú? Neznáš raz, Oliver, poď do lobby. Čerda je ready, či? Nie. Teraz ideme OG. Presujeme sa. Takže sme tu. Ideme dole zase do našeho burdu. A prosím, nech blízko bude chrustač. Tak nič. Kamo, dve týmy. Tak poď do toho lesa. Nie. Hej, Dve týmy. to je dobre. Nie dve týmy. Tak do burdu poď potom. Jeden tým. Dobre, dúfam, že to budú nejaké nobáci. Kam asi, potom idem hneď po huntingu. Nie, sú to dobrí. Nie sú. Sú. Kamo, keď typek Kamo, je to vidno, dobrí sú. Teraz te netrolom. Yes, dobré SMGčko, ale nie je s mieritkom, škoda. Pomoc katanu má, vie buildiť lep. Nok, jeden. Sam neviem jak. Respamuj ho, poď. Pomoc. Oliver, zabíjaj ho. Pozor. Nok. Ja som mu dal. Katany mali. Aj pumpu. Pozor. Dáš ho? Dobre, ty. Tam je ďalší, pozor. Kúkaj, heda. Rýchle, poď ma rýchle oživiť. Rýchle. Z boku. Chce. 4 hápka. To ešte nahiluj. Neznáš baviť. Poď ready, bo neznáš baviť ani. Kde boli? Tak keď ti hovorím z boku, tá si z boku. Tam vidím z boku. Zľava. Tam jeden. A co mám robiť?
zapni to video, čo Stále zapnuté. Presunieme sa, až budeme padať. Teď sme tu, trošku sa nám nevydaral landing na burt. Oliver, podajme tu. Kde to? Tu doletíme obidvaja, poď tu. OK. Lepšie ako náš. Lebo burt by som... landol do burdu. A ja by som dolandil, len chápeš. Tam už typci, to bude vylútené. Kamo, teraz by nikto nedoletel do burdu, keď sme už tak nízko. Oni vážne odstranili Godzillu, lebo už je vlak. Ty si nevedel, že už odstranili Godzillu? Vedel, ale pridajú King Konga. Nie, King Kong. A tu. Ja proste tak, počkaj. Opováži sa to, ja idem si len po čestku jednu. Ty vieš ako, ne? Necháš mi tú čestku. Keď je tu, není tu, Doriti. Není tu. Oni odstranili aj tú legendárnu, čo tu je čestku. A ja mám tú zelenú. Akú zelenú? Označ? To tu. Dáš mi ju, ja chcem vyskúšať. Napríklad bude napríklad taká, že mamútka. Ona na blízko je dosť dobrá. Daj mi ju, chcem skúsiť. I tak. Zabiješ? Dobre, zabiješ ho. Jeden nok. Môžem ja jeden kill. Alebo chceš dať obidvoch. Tam je. Dead. Výborné. Dead. Dobre, ty. Ale jakovka. Čo? Ešte raz označ. Toto. Ukáž. Označ. Toto, normálna čestka. No toto je taká zaujímavá zbraň. Mne sa z ňou dobre nehrá. Chápeš, že mám jednu normálnu zbraň a potom všetky pumpy. Ja vôbec nemám laky. To som ja, ty degeš. Poď do fightov. Nasadaj. Á, to dobré. Nenasadáš. Nie. Čak ty máš už 2 killy a ja 0. Roky, kde sú? Ja je tu jeden. Nok, pomoc. Kamo, typek tu má tú dobrú. Tú masku, alebo čo to je? Kamo, typci sú tu dobrí, fes. Nok. Si pri mne? Za chvíľku. Lebo tu boli fest dobré fajty. Yes, pozri. Áno, jedno airko. Tam ja potrebujem healy. Abo ja tu zomriem. Chceš? Nie. Potrebujem healy. Yes, medkit. Bolo poriadne. Lebo typek mal tú masku a hitol ma. Nemáš... Ale ak chceš, môžeme ísť na vlak. Záleží, kade ide. Ja skúsim. Toto nestihneme. Toto nestihneme, Oliver. Abo on bude stáť, no. Nie, nestihneme. Počkaj, akože môžeme ísť na toto, na zastávku, rovno. Kde na zastávku? Máš auto? Nemáš. Nie, ale môžeme ho predbehnúť. Hej, predbehnúť, určite. Sere na vlak. A ja? Ja litujem so zbraniami. Fighty melody. Nechaj mi, chcem skúsiť hlavu s tým dať, môžem? Hej. Musíme ich nájsť. A ešte pôjdeme jedno Battle Couples.
Dobre. No nemáme veľmi dobrý loot. Tam je, aha. Zničené, poď. Ale zase ani hit nedostal, no. Dobre, že to je to bolo NPCčko, dobre, že som ho nehitol. Daj mi ho. Ukáž. Je náš kamoš, dobre. Ukáž, čo má toto isté. Slabé. Poď na bossa. Hej. Ja tam dojdem. Ja nemám ani naboje. Gratulujem. Ja mám. Tu je, yes. Ja som ho nehitol. Ani ja nemám naboj, a čo? Skok. Oj, serem. Ja ani hit mu nedám, bo ty tu hovoríš. Skok. Moč. Dobre, tá ich zabí, nie? Jeden nok. Gratulujem ti, a keby ja som ich nevedel dať. Dáme. Poď, staňte! Jak som bol blízko. Ja, ty sa to dáte. No, výborné, Oliver. Poď, 90. Však ho zabíja, nie? Mám málo. No dobre, Oliver, nemám nabojky. 5 hapek. Utekaj. Kroky, pomoc. Týpek do riti. Kamo! Oliver, ty si taký krivý. Ja som ti hovoril, nechoď na toho bossa. Nic si mi nevravel. Obredaj redu. Poslednú hru, ja som išiel do lobby. Ešte si robí. Teď sme tu späť a ideme na to. Tu si zapol video. Hej. Co ideme do burgeru? Pedri, Rodri, Arsene, Rondru. Pedri, Rodri, scoring. The band, the case, Messi is the best. Yes, sir. Škoda, že nechali tú lokáciu, že Ritz. Škoda. Hockey is the best. Yes. Ale škoda, lebo tá lokácia bola najlepšia, lebo nás volala Ritz. Ale fakt. No. Najlepšia lokácia, keby ju nech... Pedri, Rodri, Benzema. Dobre. Je vidno, že to nevieš. Joj. Prečo mám také hrozné? Pamätaj na tenge. Tenge. Čo ti padlo? Kamo, tu v dome sú len 3 čestky, čo ti dávajú, že? A ja tu mám asi 5 000. Bo ty si padol to dobrého, čo ja by som tam chcel byť. Len nie, bo ty musíš mať najlepšie ľudia, tak to chceš. Pedri? Čo? Nechcem do huntingy. Haha, nechcel by som. Oliver, ani ja by som nechcel 2 huntingy, ani ja. Kúpil som aj pre teba huntingu. Ale ja nechcem huntingu. Ja huntingy nehrám. Ja len na výmenu ich potrebujem. Pekného skopa som tam dal. No to ty určite. Silvestr 41. To ti verím. Shady. Huntinga len tak na zemi. Jeden náboj. Kamu však to som ja kúpil.
Nekúpim, ošukujme. Pedri, nasadaj, ideme už. Počkaj. Pedri, Rodri. Pedri, Rodri. Dobre, ja idem do fightov, čau. Tu je typek, presne. Aha. Degeš nastúpil, no? Ne, nenastúpil ma. Považuj sa mi ho vyžrať. No. Si mi ho chcel, ne? Chcel si mi ho. Kúkaj, jeda. 240. 240? Ideme tam. Ne, lebo zóna. Pedri, Rodri. Pedri, Rodri. Pedri, Rodri. Kde chrústač? Ja idem na druhý koniec mapy za chrústačom. Nasadaj. Dobre, ja si idem za chrústačom. Jeden iba chrústač je, čo ti dáva. Gratulujem, jak? Pedri, Rodri. Pedri, Rodri, Pedri, Pedri, Rodri, Rodri, Rodri. No, kde sú papkovia? Apkovia? Nikde, škoda. Zachránil som sa pred Foldomičom, jak ty? Tak už som si ho dal, výborne, kiko. No. No. Chcem dať takomu headu z jedného naboja. Mám ísť pomôcť. Nie, pohoda. Yes, pozri, že mi padlo. A ja nechcem z neho hrať. Pedri, Rodri. Pedri, Rodri, Pedri, Rodri, Rodri, Pedri, Rodri, Pedri. Ja to hodím čo najde, ale a keď typci nám budú pušovať, tam robím hlupa a idem. Oliver, kto sa dostane ďalej za zónu za 5 sekúnd, hej? 5, 4, 3, 2, 1. Tak ja som trošku ďalej asi. Typek. Kamo, ty istý máš? Nie, ja som trošku od teba ďalej. Nie, dobre, nech to typci. Ja som trošku ďalej od teba. Kamo. Zabiješ ich, lebo mám ísť pomôcť. A zase ja tu mám typkovi. No. Kamo, to je Alkan a Jerry. Netrolím, hovorím. No, Kamo, ja keby ja som to nemal. Trolím. Ja som sa ich ľakol. Kde si? Kamo, prečo ja mám aim? Prečo ja mám... Kde je? Ahoj. A tu. Pum, pum, pum. No scope. Kamo, typci. Myslím, že u mňa nie sú typci, nie? Pedri, Rodri. Pedri, Rodri, Pedri, Rodri. Jo, ja som na strome. Kamo, typci tu majú. Kamo, som deč. Nie si. Jasné, že som deč. Kamo, nie, Oliver. Však majú kamery, čo mám robiť? Potom, jak bude tam zóna, poviem po tvoj reboot. Dobre, ja sa si uvidím. Nelívuj, ty furt sa len chceš livovať. Kamo, čo tam robiť? Tá asi, čo mám teleportovať, sú debiliny, ne? Keby si ma počúval, to by sa aj vedel. Motiv si mali bunkerka, čo mám robiť, more? Tá si mal zabiť. Pedri, Rodri, Pedri, Rodri, Pedri, Rodri, Pedri, Rodri. Pedri, Rodri, Pedri, Rodri. Ty sa livol? No.
Výborne. Išiel by som aj tak po tvoj reboot. Na čo sa bude za ne? No a čo? Mal by som aspoň teammate. Tam je, posúďte, tam je. Tam je. No duo, vidíš, Oliver? Duo proti mne. Nie, Hantiga. Ty? Tak nie. Zavolám, bo ja musím končiť. Dobre, čau. Takže ideme proti duám. Výborne. Ľudia, takže ideme proti duám. Výborne. Alebo to lívol. Ja to nemôžem, že bol tak ďaleko. Viete? To je posledná hra, končíme asi. Tam sú. Idem pušiť. Och. Radšej. To má ako proti duám, autičko. Ne. Kde sú? Dobre, tak asi končíme. Čaute a zajtra budeme podľa mňa ďalšie, tak čus.